Zdravím dámy a páni. No, dnes som bol na pošte a bol tam list z Ministerstva dopravy Slovenskej republiky ohľadom už spomínanej výstavby rýchlostnej komunikácie R2. Takže by som informoval o odpovedi, teda odpoveď na list, ktorá bola zaslaná pánovi predsedovi vlády Slovenskej republiky, pánovi doktorovi Robertovi Ficovi. Takže je to list zo sekcie cestnej dopravy a pozemných komunikácií, pán Peter Tvrdoň, poverený vykonávaním funkcie generálneho riaditeľa. Nebudem to tu celé tak ako čítať, v podstate to je tak úvod. Čo je tu dôležité, že vlastne bolo uznesenie vlády 16. septembra 2020, no a tam bol ten nový harmonogram a tam to bolo ako v podstate pozastavené. Sú tu rôzne teda veci, že bolo vzaté na vedomie, no a teda v podstate bola tá príprava pozastavená na tých rôznych úsekoch. To už bolo aj verejne prezentované. No a aktuálna informácia, že 12.12.2023 sa uskutočnilo výjazdové rokovanie vlády Slovenskej republiky v Trenčíne. Bola v uznesení vlády Slovenskej republiky číslo 705 roku 2023 k materiálu Analýza sociálno-ekonomickej situácie Trenčianskeho samosprávneho kraja a návrhy na zlepšenie sociálnej a hospodárskej oblasti. Pokračovanie tu na druhej strane. Uložená ministrovi dopravy nasledovná úloha. V rámci aktualizácie harmonogramu prípravy a výstavby projektov cestnej infraštruktúry zohľadniť priority a potreby Trenčianskeho kraja v zmysle dokumentu priority vo výstavbe cestnej infraštruktúry, a to najmä s zaradením prípravy a výstavby úsekov rýchlostnej cesty R2 a R6 v súlade s finančnými možnosťami rozpočtu verejnej správy s termínom plnenia do 30. mája 2024. No plus to ďalšie, no a končí to tak štandardne, ako už aj iné listy minulosti, že rôzne teda veci prípravy. Nebudem to dávať celé, pretože je tam aj podpis pána Tvrdoňa, čo sa teda nepatrí a nemá sa podľa predpisov verejne zverejňovať podpis. No, takže ako v podstate záver podľa finančných prostriedkov štátneho rozpočtu. No, takže to už, no, je to taký určitý pokrok, to je. Avšak ja som nečakal, že za týždeň alebo zo dňa na deň by sa niečo zásadné udialo, a som si vedomý, že ten štátny rozpočet je v takom stave, akom je. No a samozrejme, ale je to vec tej prípravy a potom postupnej realizácie. To bolo už aj pred 20 rokmi, že nebude sa to celé riešiť naraz, samozrejme, ale podľa prípravy a postupná realizácia. No, čiže toľko pre informáciu, snáď ešte doplním, pretože z hodou okolností som aj dnes skontaktoval krajského dopravného inžiniera, teda z krajského riaditeľstva policajného zboru v Trenčíne. Oni to v podstate podporujú, aj osobne pán dopravný inžinier. Ešte sme debatili o určitých veciach, no takže ako ja ešte pripravím určitú takú právne zdôvodnenie, aj vecné, čo sa týka toho stavu momentálnej cesty 1/9. No, takže budeme ďalej rokovať a snažiť sa teda ďalšie veci okrem toho jedného listu. No, takže dnes som ako takto, som tu v kancelárii v Prievidzi. No, zatiaľ všetko, fajnový večer.